OK, to už skončil tretí song, už je štvrtý. Hurá! Gratulujeme k dokončeniu hru. Režim nová hra pouze není dostupný. Exkluzívne odmeny. Nová smlouva. OK, takže príbehová časť je hotová. Ostali tu ešte nejaké kontrakty. Krádež lodi. Tu mi chýba trhu a s výbavou, to neriešim. Hádanky neriešim. Predmety pro Darvise. Historické miesta. To ani neviem, že čo ty mysleli. Tajomné úlomky. V tejto časti mám to asi najviac hotového. Ale čo som ešte chcel, je odomknúť, a toto sa vysrať, ale odomknúť tento kruh ešte. Toto som chcel ešte spraviť, až sa tam niečo ukáže. Tomuto vrátim tie kamene, čo mám. Uvidíme, čo z toho bude niečo bude mať. Prečo mi to nechce dať? Uvidím, že čo sa to dostanem, či absolútne nič. Či... Nie... OK, zahrneme. OK, môžeme cestovať. Nemôžeme. Sakra, hajzlik.
Bože, tu je ďalší. Všade, kde prídem, sú nepriatelia, to je v prdeli. Počkaj, tam nemôžem ísť. To je tiež zakázaná oblasť. No, už mi dáte konečne pokoj. Jakže není dostupné? Sakra. Ty vole, to si robíš kozy, to všade to je žlté. The things that pass for art these days. Á, That person looks suspicious. I should investigate. Damn. Another shard. no hurá. OK, vyskúšame zaniesť tie veci, uvidíme, čo za to dostanem. To budú aj nejaké totálne cetky. Better keep a low profile. No, kde je? No hurá. Good to see you. I trust you are behaving yourself out there, yes? Sem tam. Len 3 predmety mám? To čo je? To nie, môže byť len 3. I have something for you. A fine haul. Well done. Žeton obchodníka. This may interest you. Oh, a good harvest. Nicely done. Žeton obchodníka. To je všetko? Čo za to dostaneme? Tie žetóny obchodníka? Tak to je fakt zbytočné zbierať. Nezbierajte to, ak to budete hrať. Craftsman needs reliable tools. You do too, I suppose. A jediné, čo za to môžem kúpiť, tuto u neho Wise man sú samé takes care of his gear. cetky. Čo je toto? Robin spojuje se sluncem. V podstate nič nemá. Lazy as you are, Nič. you must rely heavily on such toys. Skoro nič tu nemá, kámo. Better gear cannot hurt. Jaže čo tu ten bude predávať a on tu nemá ani hovno? Until we meet again, Basim. Inshallah. No na toto sa ti môžem vysrať. A v podstate mimo tohto, tento druhý typek, ten chce priniesť knihy. A za to predpokladám, že nedostaneš tiež akože nič.
Za tie knihy asi... Za to asi tiež nedostaneš nič. Idem sa pozrieť sem teda. Čo mi hen ten zasvietil, keď som na neho klikol? Ježiš mi nehovor, že on mi dá tie rubiny, keď to všetko splním. Našiel som niekoľko úlomku. Idem sa tam ešte raz pozrieť. Uvidím, čo sa stane. Tam je nejaký oblek skovatý, ale... Čo sa tam mrknem. Nazbierané úlomky 8 z 10. Odhal tajemstve místnosti. Aha! Čiže ja potrebujem ešte 2 úlomky. Takže potrebujem ešte 2 úlomky. A kde ich zoberiem, kurňa? Počkaj. Tajomné úlomky 1 z 2. 2 z 2. 2 z 2. Čiže jeden je tu. A jeden je tu. OK, takže tie úlomky ešte idem zobrať, alebo chcem tú miestnosť odomknúť. A ostatné misie ma nezaujímajú nejak. Chcem odomknúť tú miestnosť. Takže tu musím hľadať tie blbé úlomky. V tejto oblasti bude 1. OK. To by som mohol poslať toho vtáka. Ale ten vidí asi len bedničky, alebo nie? To je bedňa. Tento asi nevidí tie úlomky, sakryš. Ten vidí len bedničku tu. Tu vidí kľúč. Tam bude len bednička tiež. Sú zbytočné cetky. To je všetko len na... Všetko je len na upgrade zbraní. Všetky veci, čo sú, je vlastne len na kúpu zbraní a na upgrade zbraní. Ale pokiaľ máte Deluxe edíciu, kde dostanete automaticky vymaxované 2 zbranie, aj obleky vymaxované, tak v podstate všetky vedľajšie misie sú v podstate zbytočné v tejto hre. To by si aj tak maxoval všetky veci. Ja som tie zbranie vymaxované ani nemal a úplne bez problémov. Možno, že keby to hrám na nejakej vyššej obtiažnosti, tak by to malo nejaké opodstatnenie, ale inak nie. Na vyššej obtiažnosti, možno na New Game Plus, alebo na nejakej tej maximálne najťažšej, by dávalo zmysel vymaxovať a zväčšovať damage na tých zbraniach. Inak je to úplne zbytočné. Kde je ten týpek?
Hmm. Aby som mal na ňo len tak random naraziť, keď tu chodím, ale... Sleduj prípad označené mince. To je nejaká vedlejšia úloha zase. Tedy keď na nich chcem naraziť, tak na nich nenarazím. This is the place. Jaký place? Place čoho? Prečo je ten typek označený? Aj tu je nejaká misia, zavraždí úradníka. Aha. Ale to ma nezaujíma, ja potrebujem tie kamene. Úradníka, ja mám paži úradníka. I'll teach you my shoulder fend. They always fall for it. Save my back. Lebo aby som nájsť, že kde sú títo oni. Není nejaká mapa na to na YouTube? Nech toto nemusím do nemoty hľadať. You ever think about being old? I mean, too old. Tu nikde nikoho nevidím, sakra. Inokedy som na nich narazil v momente počas behania na mape a teraz proste nič. To som už na hranici. Toto je to väzenie. Počkaj, toto čo tu je? Počkaj, to je niekde za mnou. Sa otočím takto. Setkaj sa s básnikem. Music is always a joy to my ears. Seznam sa s kontaktem.
Nájdi oblasť. Jakú oblasť mám hľadať? A hen tam niekto je označený. Ty kokos, ten ma ešte zabije. Hajzlik, jen tam dole volá, kto svietil. You are the poet with the foolish tongue? My sense of outrage got the better of me. Who knew words could come at such risk? Few things are more dangerous than the wounded pride of a powerful man. Lead the way and I will shield you from his wrath. Obstruction before us, with destruction snapping at our heels. Our faith shall clear the way, aided by some physical effort, of course. Ty prekážka. The course is clear. Ty, tles, už pomalšie chodiť nemôžeš. That's my nephew over there. I trust him to keep my presence secret, but I fear he might take it to his grave. I will release him from that conflict. Ty kokos. Thank you. Those mercenaries would get surely out have of been the here. end of me. Ježiš, zas tu je tento chuj. The danger has passed. To ešte nebolo všetko. You see those dark cell swords? I believe they were sent to hunt me down. They certainly do not look like students of poetry. I will deal with them. Ježiš, on ma ešte spáli. It is safe now. No poď. Hotovo. Friends will meet me here. Barakallahu fik. I will write a poem in your honor. To všetky tie vedľajšaky sú na jedno kopyto. All the more so. Chytiť ho, odprevadiť ho, niekoľko blokov, zabiť 10 nepriateľov. Will be remembered long after we have both. Jasné, jasné, bla bla bla. Proste núda.
označené mince, to bude zase podobné niečo. Ale jak to, že som tu nikde nestretol ty kokos toho týpka, čo má ten oných medailón, či čo to je? Kde ten týpek kurňa je? Vola, čo mi odomklo nejakú dýku zas. Kde je ten týpek, ty kokos? Citizens, please note that a musical competition will be held Artist feature will A ten dáva asi tie mince. Arif al-Ma'muriya. The Khalifa invites you to pay. Citizens of Baghdad. Not welcome. There you are. There you are. Fakt ako ja nechápem, kde ten týpek je. Sakra, daj mi pokoj. Got you! Najhľadanejší muž v Bagdade. Ale to, čo potrebuje, mi to nenájde. Skúsim ešte raz poslať toho vtáka, ty kokos, toto není normálne, sakra. Kľúč. Ďalší kľúč. Bedňa. Kľúč. Čo to cinklo? Ono to asi, neviem, či to ten vták dokáže zachytiť. Toto absolútne nič není. Sú len bedničky a bedničky ma nezaujímajú.
Tu je stratená kniha. Čo to bolo? Čo to ukázalo tak zlato? Seznam se s kontaktem. Keby som tak videl, čo toto žlté znamená, to čo označuje obchod, alebo čo ty kokos? To nie, to je misia. To je divné. Fakt nechápem, že kde ten čurák je. Ešte ono bude asi najjednoduchšie. OK. شوي No. Nie, bagnutý som.
Hm. Hm. Čo, ten sa čo, teleportuje? Však teraz bolo 20 metrov, už je 100 metrov. Čo je, kurňa? Ako rýchlo uteká. Ale do prdele sa mi neserte. Oni sa mi tam naserú do cesty, to sa kokoti. No masti. Ale ona aj tak nemá to, čo ja chcem. To, čo chcem, ona aj tak to nemá, sakra. They are looking for me. Sakra. Debil. Toto je naša trafenie. Keď tie sprosté kamene potrebujem, tak tie sprosté kamene mi nedá ani za toho boha. Keď som ich nehľadal, tedy mi všetky dávalo pod ruku. A teraz ich nemôžem nájsť.
Teraz mi ich proste nedá. Sa na hlavu postavím. Čo ti pomohol nastaviť? To doteraz si robil one? Tie tri papiere? Však tam si len meno vypisoval, čo si tam nastavoval? Neviem, či si tam hodinu ste nastavovali. Jakú občianku? A na čo ti tam je občianka? Jakú občianku, ty kokos? Ja som tam žiadnu občianku nedával. To teraz nechápem. Ale však tam taká možnosť ani nebola, že z občianky. Tam je hlavne problém to, že vlastne ty keby si to nevyplníš, čo sa týka subov, čo si vlastne nemusel vyplňať, nemusel by si robiť ani daňové, oni by ti to automaticky danili v Amerike. Keď to nevyplníš, lebo by ti to danili v Amerike. Lenže v Amerike je 30% daň. Môže byť, ja neviem, aká tam bola možnosť. Ja som tam vypisoval len tie základné údaje, len adresu, meno, a keď som tam dal to dič, tak nič inšie nechceli, vieš. Hej, však to. Tam si dal len, že nie si z USA, to bol ten papier len že na to, že vlastne nedaníš, že ti to nebudú daniť v Amerike, ale že si to daníš akože v Čechách.
Ale tie suby to je stejne hovno, však ja som to pozeral, za jeden sub máš nejakých euro, keď to prerátam na eurá, tak no normálne sub stojí $4, nie? Ale dostaneš reálne z toho len dolár 75, z toho dostaneš reálne. A z toho by si mal ešte odvádať daň zo zisku 15%, hej? Takže z toho subu dostaneš tak euro, ty kokos, 40. To je úplne k hovnu. To pokiaľ nemáš tú zmluvu 70/30, tak tie suby, to je úplne k hovnu. To sa ani neoplatí. To s tým budeš mať iba viac roboty ako... Viac roboty s tým, ako na tom zarobíš. Kde je tá kniha? Tu dole podo mnou. Aj to taká zgerba, no, zdieranie. Jak sa aj tam dole dostanem? No to otvoril, ak som to odpálil. Aha. Stracená kniha. Potrebujem tu spraviť dve posledné veci, aby som mohol túto hru ukončiť a chcem odomknutý kokšo, tam také 3 komnaty a potrebujem 10 diamantov. Ty kokos a nemôžem ho nájsť. Nemôžem nájsť tie blbé úlomky. Tuto mám, že tajomné úlomky, jeden z dvoch. A nemôžem ho nájsť, ty kokos, ani za toho oného. Bo mi tu ostali už len vedľajšaky a tie vedľajšaky to už robiť nebudem. Oni sú není práve že skované. Ono to vyzerá tak, že týpek sa random prechádza proste po uliciach s dvoma strážami. A nad hlavou má také logo, také žlté. A je ich 10. 8 som našiel a v tejto oblasti by mal byť jeden, ale chodím tu hore dole, ty kokos, a nikde ho nemôžem nájsť. Pozeral som aj na YouTube na mape a našiel som na internete mapu, kde by mal byť ten týpek, ale na tom mieste vôbec není, tam, kde je označený. Tuto, kde mám označenú jednotku, tak podľa mapy by mal byť tam. Ale on tam absolútne nie je. Nechápem. A to jediné, čo chcem ešte dorobiť, lebo chcem vidieť, čo sa tam odomkne. Tam sú také nejaké 3 veci, čo sú tam zamknuté a chcem vidieť, že keď to odomkneš tam v takej jaskyni, že čo tam dostaneš. Tam je nejaký meč, nejaká výzbroj tam je. Chcem vidieť, že aké sú tam poklady, nejaký možno oblek alebo niečo tam je. A tu by to malo byť, ak som označil túto jednotku v tejto oblasti, ale tu nikto nie je, kurňa. Nikto tu nie je.
Skúsim pretočiť čas, že či náhodou nepríde v noci. No, fakt neviem, že už... Nikde nikto, ty kokos. Nikde nikoho nevidím. Predtým som náhodne chodil okolo nich a vždycky sa mi objavovali, ale nemohol som po nich ísť zbrstať misie, len sem tam, ale proste teraz mi to nechce zobraziť ani za toho Boha. Že by som mohol skúsiť odísť z oblasti do tej jednej oblasti, kde mi ešte chýba jeden kus. Ukáž, ešte v jednej oblasti mi jeden chýba. Ešte tu mi chýba ešte jeden v tejto oblasti. Takže to problém, že tá oblasť je strašne veľká. To je vlastne až ohraničenie, toto celé ohraničenie. Vlastne to až sem. Bože, to je táto celá oblasť. Tuto môže byť hoci kde. A tuto v tejto oblasti, tá oblasť siaha až... Ty vole, ono to siaha až sem. To je celá táto oblasť. A to má poser. Vieš čo, skúsim ísť ešte sem. Že či tam nebude niekde, ale... Počkaj, vidíš to? Áno, síce áno, tuto jedného typka vidím. Jeden týpek je... Ten, čo som pozeral, tak ten je asi zobraný. A tuto ešte jeden je niekde. Niekde tu. Ukáž, skúsime tam ísť pozrieť, ty kokos. No bodaj by tam bol, kámo, to by bolo úplne... Ja som možno, že pozeral ten úlomok, čo som už zobral. Za to mi to nedávalo zmysel, ty kokos. Ukáž. Niekde tu by mal byť ten týpek. Čiže skúsim pretočiť čas na deň. Lebo tu není. Ale tak ho tu nevidím. Na to, že by mal byť niekde tu. Skúsim tam poslať toho vtáka. Či niečo nenájde. A ten vták väčšinou nehľadá bohu ako efektívne, ale... Tu bola čo cinklo. Plagát, vtákoviny. Mešec. No neviem, ja tu nevidím nikoho, kámo. Ty vole, už po mne strieľajú. To není dobré. Nevidím tu nič. A tuto to podľa mapy je inde.
Niekde v tom výbežku. Malo by to byť nie... Presne som to označil pomerne. No neviem, prečo to tam nikde není. Tam ma jedujú náročky. Ešte je možné, že sa to aj buglo, ty kokos, to by sa nebolo vôbec prekvapený, že sa to buglo a mi to tam teraz nezobrazuje. Poznáme Bugisoft. You have no business here. Alebo som ho zabil a som to nezobral od neho. Aj to sa mohlo stať. A to by urobil ešte väčšiu chybu. Alebo to automaticky zobere, neviem. Ale dajme tomu, že keby ho zabijem a nezoberiem to. Proste za to není. Skúsim sa portnúť do tej druhej oblasti. Ukáž, pozriem, že kde tam je, ale neviem, že ktorý je tam zobratý tiež. V tej spodnej oblasti by mal byť jeden úplne tuto hore. Jeden by mal byť niekde tu. Takže skúsim sa ísť pozrieť tam. To je 250 metrov. Ale neviem, ktorý som tam bral. No neviem, ale napríklad jeden si pamätám, lebo jeden som raz nezobral, lebo ma odhalil ten týpek, on ma zbadal a už začal utekať preč. A keď som išiel druhýkrát okolo, tak bol presne na tom istom mieste, vieš. Ale zase to je týpek, čo stál na mieste. Sú tu aj týpci, čo proste nestoja na mieste, že stále sa prechádzajú. No, to by malo byť tu, aj tu tiež nikto nie je. Tak buď som toto zobral. To je to, že neviem, že či som to bral alebo nie, alebo neviem, na ktorom mieste som bol. Ale očividne tu nikto není. Pretože to vidno pomerne dosť stiaľky. Skúsim pozrieť to druhé miesto. Ukáž, to druhé miesto je... To je niekde... dole pod káčkom. Druhé je niekde tu. Niekde tu možno. Takže skúsim sa portnúť sem, ale